Každý úkon vykonaný v systéme Profitúr je podmienený záujmom konkrétneho klienta, s ktorým používateľ komunikuje. Pre zachovanie komplexnej informácie o obchodnom prípade by si mal preto používateľ hneď v úvode nenásilne vyžiadať a zaznamenať kontaktné údaje tohto klienta. Prirodzená tvorba klientskej bázy je mimoriadne dôležitá pre aktívnu komunikáciu a prácu s klientelom v aktuálnom období a aj v budúcnosti pri opätovnom záujme klienta, respektíve už pre vybudenie jeho záujmu. Prispieva k dokonalému prehľadu používateľa o predchádzajúcom záujme klienta, realizovaných ponukách a objednávkach, ďalej v rýchlej orientácii v produkte pre potreby aktuálnej ponuky a celkovo prispieva k profesionálnemu vystupovaniu používateľa pred stabilným klientom. Agenta klienta obsahuje údaje všeobecnej povahy pre účely priameho marketingu, respektíve osobné údaje nevyhnutné na plnenie zmluvy, v ktorej klient vystupuje ako zmluvná strana. Obsiahnuté údaje sú chránené v zmysle zákona 428 z roku 2002 zbierky zákonov o ochrane osobných údajov v znení neskorších predpisov, predovšetkým novely zákona číslo 90 z roku 2005 zbierky zákonov. Ak chceme založiť nového klienta, klikneme v sekcii Klient v pravom stĺpci na tlačítko Založiť nového. Ešte pred jeho založením systém skontroluje, či sa tento už v databáze nenachádza, zabraňuje tým vytváraniu nežiaducich duplicít. Pri zadávaní údajov napríklad priezviska používajte diakritiku a zvoľte si jednotnú formu ukladania údajov do systému. Následne stlačíme tlačidlo Vyhľadať. Systém vyhľadá všetkých klientov, ktorých údaje obsahujú zvolený reťazec, ak tieto existujú. Ak nevyhovuje žiadny záznam, založíme nového klienta. Pri zadaní nového klienta v štádiu ponuky zájazdov úplne postačujú základné informácie ako titul, priezvisko, e-mailová adresa, respektíve telefónne číslo. V prípade potreby sa následne dokážeme do karty klienta kedykoľvek vrátiť, rovnakým spôsobom ako pri zadaní. Stlačíme tlačítko Vyhľadať, vyhľadáme textový reťazec na pokusný a v karte inžiniera Antona Pokusného realizujeme konkrétne úpravy alebo doplnenia. Doplnenie údajov využívame pri potvrdení záujmu klienta a predaji zájazdov, nastavení a kontrole automatického mailingu, prípadne iných. Samostatnou kapitolou je autorizácia e-mailovej adresy pre potreby automatického mailingu. Tejto sa budeme venovať v samostatnom videu.